Pálovciach na evangelizácia. Mali sme krásne požehnaný čas. Mali sme aj krst v Pálovciach. Ďakujeme veľmi pekne za bratov duchovnov a za žeheru, za Nepálovcia, za Pálovce tiež. Mali sme krásny čas požehnaný. Verím, že Boh sa oslavuje na nás. Ďaká Bohu. Ďaká Bohu za Lukáša, za jeho manželku. Dneska mali krst tiež, rozhodli sa, dali sa podkrstiť, nech ich Boh žehná. Majte sa krásne, ahoj Penny. Ahoj Šouchyňa, čau, vítajme. No co novo?